tak určite to pre mňa veľká česť moderovať oficiálne ceremonia Dňa Slovenska v Japonsku na Expo. Ja som sa veľmi potešila, keď mi zavolali, lebo ešte nelítame každý deň moderátori do Ázie, do krajiny vychádzajúceho slnka, takže ja som veľmi rada, že si ma vybrali a naozaj som šťastná vďačná za takéto projekty, lebo mňa veľmi baví cestovanie a milujem svoju prácu, takže sa spojili dve veci, ktoré nám veľmi rada. Tak dostala som scenár, ktorý som si samozrejme ešte pripravila. Sedeli sme s scenáristkou, sedeli sme s pani režisérkou. Aj keď ten scenár väčšinou sa ešte deň pred tým eventom vždy mení, ale tak učila som sa to naspamäť a vlastne podľa protokolu sme museli na niektoré veci, takže tie sme museli dodržať a v ostatnom už som mala tak viac menej voľnú ruku. No, musím povedať, že bolo to trošku náročnejšie, lebo mám tu jetlag a druhú noc som nespala skoro vôbec, možno iba také 2 hodinky. Takže áno, zo štúdia sme to za 40 minút potrebovali stihnúť na letisko, lebo máme služby obdistve. Samozrejme pravidlá platia pre všetkých rovnako, takže aj kolegovia majú služby, aj ja mám služby, nie je to žiadna výnimka. A hneď ako doletím, tak vlastne na druhý deň idem do správ, tak budem sa snažiť nejako to dospať a nejako sa na to pripraviť. A teda ešte čo sa týka tej prípravy, tak som veľmi rada, že vlastne na ten večerný program mi požičala Janka Jurčenko. Snažili sme sa vybrať také, ktoré by trošku aj symbolizovali nejakým spôsobom Slovensko, takže na to sa veľmi teším. Ďakujem pekne za podporu. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Pozdravujem všetkých divákov a čitateľov Family Bitky.